Rebeli, ktorí ovplyvnili československú hudobnú scénu. Skupina Elán si svojou hudbou a nadčasovými textami podmaňuje fanúšikov už 55 rokov. Kapela doplnila svoju tvorbu o nový titul. Viac ako 400-stranová kniha s jednoznačným názvom Elán. Príbeh legendy mapuje novinárka Marcela Ticlová. Kapely doplňuje fotografiami, novinovými výstrižkami či rukou písanými textami. Marcela Ticlová bola súčasťou mnohých osudových okamihov skupiny Elán. Zažili sme v tých rozhovorech, ktoré som dělala v 80. 90. letech, dobré časy, špatné časy, všechno, takže to je úplne iný vztah asi než s niekým iným. To je kamarátka a je dobrá. A je to spravila dobre. A čo som mohol, to som je prezradil. Keď som Jožka oslovila, tak mi povedal, o nás už neviete urobiť nič nové. Ale ja som mu argumentovala, že bolo veľa kníh, ale taká skutočná história kapely ešte nikdy nebola vydaná a že my chceme urobiť pamätný kameň vo forme knihy Elán. Zalúbil sa chlapec, Nie sme zlí, Stužková či Kráľovná bielých tenisiek. Súčasťou knihy sú texty Borisa Filana, dvorného textára skupiny Elán. Mali sme jedného kamaráta a ten ma upozornil, že niekde nad Dýmkou skúšajú veľmi šikovní chalani. Prišli za mnou do televízie a tam sa niečo stalo zázračné, že už na druhý deň sme robili spolu pesničky. Nie, že oni by neboli bezo mňa a ja bez nich, ale spolu sme boli lepší, ako by sme boli bez seba. V knihe sú podľa autorky aj doteraz nepublikované informácie zo zákulisia kapely. Sú však stále veci, ktoré zostávajú iba v kapele. Čo sa stane v Las Vegas, zostane v Las Vegas. Čo sa stalo v Elane, to zostalo v Elane. Teším sa na to, že tu vyzradím niekoľko nepríjemných spomienok. Kniha viazaná v koži aj spomienkou na vaša patejdla. Patricia Pružinská a Andrea Šuvadová. RTVS.